Čo ti jeve, tak to bol Rachman Dunivy. Že mňa asi treba. Daj, proste daj. Sa, že sa doserím. Ja sa neviel, a hm. som sa neval, vidíš. Dosral som sa. Aspoň som, no. Mal som dva falafel, či čo to bolo, koko, cicerové hlúposti. Humus s falafelovým je vlastne... A to Cicer s cicerom. No. To je proste, že... Falafel nie je cícer, to je... Je, to je cícer, falafel. Zelenina hlavne, nie? C cíceríš a veci, však to je proste cicerová guloč. No akože, hej, je to pomleté, je tam viacej zelenin, ale je tam cícer na tú no, bielkovinu. cicer s cicerom. No, tak. Cícerovne. Dobre, Frank, sme? Sme. Už teraz môžeme ísť? Áno. Ja do. Dobre. Dobre. 3, 2, Jedna. 1. Whee! A vypadol mi zvuk, Frank. Úplne mi vypadol zvuk, hej, hej. Ja nemám, nemám nič, nepočujem sa ani hovno. Prank. A to teraz, Jednou alebo aj od začiatku si nemal? Nie, teraz, teraz mi vypadol zvuk, presne teraz. Dobre, čo, myslíš, že môžeme stále ísť, alebo ideme. ideme znova? Nie, pokračuj. Ideme, a nebolo ti vidno tvar? Však to som vystrihol. Oh. Oh. Dobre, ale, ale ja chcem kvôli filu ešte raz, hej, ja, chcem. ja mám, mám, som špinavý, mám špinavý začiatok. Dobre, 3, 2, 1. Ja sa nepočujem, nepočujem Frank. Sa. Nepočujem. <laughs> Dobre, lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej v poradí už 12. epizóde nebezpečného obsahu. Nebezpečný obsah je podcast, ktorý mám ja a môj kolega Joe Trendy. Doslova ako Don Kichot a môj verný Sancho Panza. Ale chceš byť naopak? Chceš byť ty Don Kichot? Ja budem Sancho Panza? Neviem, moc nie som v tejto téme. Dobre, doma. Dobre, čiže Don Kichot aj jeho verný Sancho Panza a naša rozinanta v podobe. <laughs> Golden Boy a Frankyho, El Cablo del Maestro. No, a čaute, vitajte pri ďalšej epizóde. Toto je pravdepodobne prvá polhodinka, ktorá pôjde zadarmo na YouTube a môžete si všetci pozrieť a po polhodinke alebo iš, ak 22 minút, keď to budem cítiť. I don't care. Uvidím, ako to ja budem cítiť. Hej, a teo, teo je tu tiež. Od citov. Ta, od poticov. Ja som, že iba fakty a Teo je iba feelings. My ano. to máme rozdelené. No, tak to budete môcť pozerať iba na našom Patreone. Ano. Je to tak. Proste je to tak od začiatku evidentne to funguje, keďže sme asi najrychlejšie rastúci Patreon na Slovensku ideme rýchlejšie my či lebo akože to, je, to určite ideme rýchlejšie. Máme za dva mesiace vysielania, či tri, keď toto je dobre, keď je to 12, tak tri. Tak za tri mesiace máme skoro 700 Patreonov, ak som to správne pochopil, čo si mi posielal včera. Lívia má 11. Ha! Som si to teraz pozrel. To sú tie deti, s ktorými sa chceš porovnávať? Nie, ale tak ako... Vyjebaná že... Livia? Lívia? Lebo niekto, Lívia, kto vie... Lívia, ktorá čo? odišla aj z LSNS? Iba z ona že nikdy nebola v som som bola v kultúr blogu. No jasne, ja som nikdy nebol na kúpalisku, iba náhodou som sa bol okúpať. Náhodou si išiel okolo zaočkovali Ej, na A mal som plavky. proste, bol som vo vedení do milu. Vo, Vien vo shit, to sa stáva. No. No. Jo, uh, rastieme celkom pekne a ďakujem vám veľmi pekne za to. Ste úžasní ľudia ďakujem. a krásne bytosti. My, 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 vám extrémne ďakujeme a na druhú stranu, akože Teo sa vyjadril veľmi jasne pred natáčaním, že on aj plne chápe prečo, akože shit is cool. Tá patronová časť je amazing. A konečne tam môžeme naozaj povedať, čo si myslíme tu tu. Napríklad ja sa tvárim, že mám rád. rešpektujem ho. A v podstate, ako náhle udrie tá plať, tak tu Tam hej, a Kubo si zmení... A budem mať modrú mikinu, nie žltú. To je zase ako, že to... Nemusel som to povedať. Čo ja robím vo svojom fashion čase? Sorry, fashion, passion. It's my fashion, it's my passion. Dneska som si to kúpil. Dal si si kúp, akože vaňu, hej? Hej. Uh, okay. Chcel som sa uvoľniť, ale po chvíľke bola studená voda a máme malú vaňu, čiže som tam bol skrčený, ako vlastne keď si v rohu sprche v depresii. OK. Čiže až tak som si, si to depresie? neužil. Snažil som sa z nej dostať, zle som spal. Strašne. Vyzeráš hrozne. Ďakujem. Musím to otvorene povedať. Frank, súhlasíš? Hej, hej, hej. Frank... Frank, nemusíš zase celou vetou. Ty to <laughs> <vieš>, tak... <laughs> musíš povedať toto. To vie raniť človeka. <laughs> Pusti nás k slovu, <laughs> vyzeráš hrozne, vyzeráš, že sa práve zobudil po troj týždňovom krekovi... kre kre Krekovom zálite, alebo neviem, no. čo sa stalo? Spinkal si doteraz? Alebo zle sa mi spalo v noci, som sa budil. A vieš, čo teraz robím normálne? Musím sa priznať, so Simonou si pred spaním púšťame audio rozprávky. na Roborod, čo číta. Rozprávky? Je to viac aj preto, aby hlava odišla niekde inde a mohol som zaspať. Ja si takto počúvam správy. Podcasty, no. Dobré ráno, mm. aktuality a, a BBC. Hej, ale chcem práve, že chcem niečo, že úplne že, z inej galaxie. Okay. Celkom sa to darí zaspať pri tom. No, no potom, keď sa zobudíš o čtvrté ráno, oh, je to späť. <laughs> Čiže... No a prečo? Zle sa ti spalo, hej? Áno, zle sa mi spalo, zle sa mi, neviem, spávam, nejak na. A čo si dneska robil? Aby ste vedeli, dneska... lásky a pasky, vychádzame v piatok, ako vždy, toto je streda, streda pečer. Dneska, dneska. som aj, aj pracoval, nejaké veci, nejaké grafiky som robil, odovzdával. Uh, komunikoval som s našimi ľuďmi na Patreone. Ďakujeme za uh, vaše dotazy, ktoré ste nám poslali. Určite budú zodpovedané v nasledujúcom uh, dvoch hodinách. Tak daj nejaký, daj hneď rovno. Daj hneď prvú otázku z Patreonu. Poďme do toho. Nech dáme trošku ľuďom vidieť Bolo zadarmo to, že aj to, čo robíme Ľudia potom. boli smutní, že teda smutný. Chcú vedieť, že ako komentujeme odchod Uhrika Mazureka z predsedníctva SNS, alebo to, že Livia má Patreon. Dobre, tak poďme do toho. Poďme do toho. Sa páči, že... Teodore, ako sa cítiš ohľadom toho? Mám to v píči asi, <laughs> ale... Wow, to bola extrémne <laughs> tak od... sme odpoveď a som veľmi ďakujem, ďakujem že mene. si to rozťahol tak, aspoň si udržal tempo. <laughs> Boď, teraz ty môžeš, ale nope, nie. No, lebo ťa zabijem. Nie, čo som si vlastne všimol, že vlastne Livy Patreon sa volá Livia Patreon, čiže máš patreon.com, lomené Livia a Patreon. OK. Že Patreon, Patreon a myslím, že má Dnes, tam... Neca, vieš, čo páči? Ako to má úplne okopirované z Patreonu, to je veľmi hey. zaujímavé. No Frank? Vieš, o čom sa rozprávame, Frank? No ale... Máš povedať te, te, iba áno, te, len, len povedz áno. Teo rozprával o Linku a ty rozprávaš o Týroch. No nie, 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 rozprávam o Norman, o tom, že celá tá, celý ten Living Patreon je full okopirovaný ložiček A ty a si nie. mal povedať áno. nie, je to úplne full, ale proste Frank! Dosť, dosť sa inšpirovalo. No vidíš, tak si Dosť sa inšpirovalo. Bože, Frank. Ty normálne proste nepovieš, čo si myslíš, my to musíme... Ja hovorím, čo si to, z teba. to, že to, to nie je to, čo sam. si myslí kubo, je úplne niečo iné. Jasné, že to okopčila, to je jak cez kopíra, kamo kámo. Pozvanie virtuálne na kávu, to, to sme boli my úplne prví. Aj. Ale niečak ona tam má nejaké za tri kila osobné stretnutie. Áno. To je ináč to také... Sme... Kurva, dosť. No. To dosť kurva. To my napríklad nemáme, musím sa povedať, že my to nemáme. My máme, že natočíme ti epizódu za koľko, Frank? 500? 500 eur môžeš a teraz mať, teraz a to už sa mi zdá málo, lebo... To je málo dosť. Aj no. 10 tisíc. Minimálne. No a za 3 kila osobné stretnutie, no je to halúzne, je to halúzne, lebo... A potom neviem, no vlastne, že to je to, čo si potom si vážiš sám seba na tie 3 kila, alebo aký je tam čas, čo je to. Je neviem, to, čo to je, že sanúšik? je to podpora, ale neviem, čo bude robiť, akože asi bude robiť videá naďalej na Patreone. Video bude robiť. Uh -huh. Myslím, že to bude to. Mm, ja neviem, ja som z toho zházený a, proste... a potom na, videl som, že dneska že, ako, že ľudia, že akí sú na ňu zlí, že ak sa jej vysmievajú alebo že niečo také, že akí sú na ňu zlí, ty kúkozále, keď si pozriete videá, že som nedávno zahliadol, že jak robila zle tým ľuďom niektorým na, na kameru a takto, tak... Viezme, ona si to vypýtala, nie? Ľudia sú zlí obecne. Ja, no, ja, ja som nesnažím byť zlý ani napríklad na ňu. Mal som vtedy ten reč, keď nás robila zle, ale potom som si uvedomil, že vlastne... Neviem, či, môžme, či môžem ja nakladať na Liviu, keď je ona detsko. Mm. Vieš, to je ten môj napríklad Tolko veľký problém, že ona má 19 rokov. To je ešte je také. to slobodná matka 19 ročná, a nie, dobre, je, je zasnúbená, ale zatiaľ ne, čiže je to nie slobodná matka. 19 ročná čakajúca. čakajúca tehotná a akože hej, dojebala si život on so many levels, ale neviem, že či ja vlastne z pozície 30 ročného mám 32 32 mám čo súdiť, že vlastne, ja budem mať 32 teraz v marci vlastne, no mm. Nečo, fakt, že prečo vlastne my od, neviem, 15 rokov starší ľudia to vôbec riešime? Asi fakt je Skôr čo, že očakávame, vieš? Ako, že očakáva, že bude 19 ročná a bude, bude mať... E, no určite rov... nezmení nejak no. názory, čo, mm, čo ešte na kultúru bolo, ja si nemyslím, že zrazu, že hmm, pozrite, mám úplne, e, som sa zmenila a chcem, aby všetci ľudia si boli rovní a <laughs> podobné veci. A to asi nie. Mm. Hej, no to, to ne, ne, neviem, jak si to predstaviť. Ale, ale, fakt zaujímavé, že sa to stalo v období, keď e, z Lesona sa z predsedníctva odišiel Mazurek, Uhrík aj Ďurica. No a prečo odišli? Povedz mi, Žev prosím ťa, ževra... ty si majster informácie. <coughs> že vraj Kotleba si tam zavedol nejaké stanovy, ktoré sú <coughs> nejaké diktatorské či fašistické, či čo, a že to oni nechcú, Chcú demokraciu. Ak som správne pochopil, tak totalitné. Bolo to, no. že príliš veľa práv a všetkého bude v právomoci vlastne Jeho. vodcu. No. A je to príliš totalitné. Volá sa vodca, ty, ty bolo, akože... <laughs> je to vodca, kámo. Je to vodca, kámo. A čo teraz sa rozdelia a myslíš, že vznikne nová, uh, nová skupina? Myslíš, že vznikne noľ nová ljusunusa? Bo pele, -pe sa Pravá ljusunusa? Pravá ľava. Hm? Persons. Je lepšie ako lessons, lebo, mm, lessons, no, lebo keď povieš lessons, tak to angličan môže byť, že oh, lessons learned, a ty, no, že no, nie, vôbec, uh, nope. vôbec, práve, práve <laughs> že je opozit, kamaráta. Lessons not learned. Like, not, not. No, čiže takto, že uh, nielen uh, Pelegrini odišiel od pizza, ale aj toto sa stalo, že odchádzajú, že ro, uh, rozpadá sa im. Členstvo, Myslíš, že teraz ani nepozdravia, nedajú si spoločnosť sprchu, nič? Proste už, že tam nebude takéto? Neviem, aká je to halus. Myslíš, že je to tak, ako to väčšinou býva, že vlastne mladé kadre sa nahnevali a... Sorry, Frank. A, a starší budú vlastne... Uh, vieš, čo myslím? Presne Jaj. to výmena stráží, ktorá sa vlastne ne, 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 neuskutoční dobre je automaticky vlastne tá, takáto nová strana. Tá, mala byť výmena stráži v smere a nestala sa dobre, čo znamená, že Pele odišiel, urobil si vlastnú. Tuto evidentne mali urobiť, ale vlastne sa na to vysrali a povedali, že nebudú kandidovať a potom povedali, že odchádzajú vlastne. Ne, neviem, či odišli zo strany iba z predsedníctva, čiže str v strane ešte ako keby asi odišli. Neviem, povedali, že, že... nie, končím v sa. Hej. Áno, tak začínali všetky tie tri statusy. Ja boli, som ideo, statusy boli, boli veľmi, boli veľmi také isté. Hej? No idem si pozrieť ten. Ja ježi, myslím, že písal jeden. To je ďalšia vec. No však ak napíše Mizik to isté, tak všetci vieme, že im to niekto píše, lebo on nevie písať na počítači. Co? Uh, má na to papier zo súdu. No. Takže. Aj náš sme veľmi, veľmi brutálny týždeň, musíme vám povedať, že akože treba sa priznať tu k veciam. Takto, v prvom rade sme ešte v tej uh, free pol hodinke, ale zdá sa mi, že minule sme to urobili už, takže rovno otvorene hovoríme, v predminulej epizóde sme slúbili, že pokiaľ bude 500 patreonov, tak každý z nás vypije fľašu whisky. Čo sa, čo sa Vás stalo? To extrémne uh, potešilo. A neviem prečo, lebo vlastne flashovisky sme vypili vlastne prvých 5 epizód, podľa mňa každý. Ale... A... Končím v a... predsedníctve, dal status. Mohol si ma nechať do. Prepač, prepač, áno, áno. Tvoja chyba. Nevieme to. Ne, to prepač, prepač, ja som úplne zabudol, že si tu. <lým> no, jo. som. Tak začni ty, ty. No. Nie, no. toto ešte zároveň mu tak nech ľudia vidia, ako Čo? profesionálne vystupuješ. Toto Čo, čo ši... Som profesionálne vystúpil, povedal som ti, že aby sme dali poriadne informácie, tak povedal Mazurek, že z predsedníctva sa odchádza. Case closed. Dobre. Nie, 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 nemôžem pokračovať ja, ale som ťa nepočúval. Vrav si, že sme niečo slúbili za 500 Patreonov, že vypijeme každý celú flašu Áno. Na alkoholu. Áno. Tam si skončil. Dobre. No, a tak teraz pokračujem. A ja čo si chcel povedať. Čo si chcel povedať, že chcem si kúpiť nové auto. Nemôžem nie, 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 vedieť. Dávam ti šancu, kúpko. Dávam ti šancu. Vieš, čo chceš povedať. Áno. Čo? Povedz to. Vypili sme už veľa fľaší. Teo je little bitch a nemôže teraz. Nemôže to vypiť teraz a porušil vám sľub. Už máme skoro 700 Patreonov. Ty vole, vieš čo, skoro 10 tisíc, keď sa takto na to ideš Áno, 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 no. A no. Teo nemôže dneska vypiť fľašový skôr. Nemôžem dlhšie, mám uh, psychicko-zdravotné problémy. Long story short. A my rozhodli sme sa, teda... Úprimne, ja som sa rozhodol sám a vy sa môžete pridať alebo nie, je to vaša vec. Ja som sa rozhodol, že ho v tom podporím a Thank že vlastne so nejdeme ho panišnúť. A určite, ak ste rozumní fanúšikovia, tak to pochopíte tiež. A ak nie ste až tak rozumní, tak možno vás ani nechceme mať. Tá, a podporíme ho a povieme, že ok. Určite, pokiaľ Simonka nechce, aby si pil a máš psychické problémy s tým, lebo si chlastal posledný mesiac v kuse ako taký van Čo? Tak ti, dáme, <laughs> tak ti dáme pauzu a nebudeme sa na ňo vôbec hnevať. Ten quest deti, jak sa to povie, ten point určite zostáva. Nebojte sa, ako náhle sa bude dať, tak určite vypijeme flašu whisky popri tom, ako ten bod tam stále zostáva a nemusíte sa bať. Ale hneď. momentálne nastáva, no tak už v budúci týždeň. Momentálne nastáva v podstate taká vec, že určite, ale nie teraz. Ale už okay? minulo sme mali 500 a nepili sme, lebo som mal antibiotika. A ja sa z toho... Čo? No dobré, ale ty nemáš antibiotika. Čo, a pil mám? som. <laughs> Ja, jo, tak ale sa... Dobre, vieš, že som pil. Nie som doktor. Hej, <laughs> no, ne, sa tváriť, že som pil kávu. Teraz pijem naozaj snú kávu a nemám ani mlieko. A je to odporné. No. C chceš do minerálku, bublinkovú? nie, ale strašne by som sa napil normálne minerálky. Nemážem Potom si dať. dám, ja viem. Aho, nedám si. No a v každom prípade, čiže taká to je situácia. Teo je pusy, ale... Drahý internet, my ho v tom jeho... Nie som Pusiovanie proste podržíme, lebo je to zdravé. Je to zdravé a rozumné rozhodnutie. No. Yes. Ja som ti kúpil banán. O, oh, dneska som už jeden mal. Toto je tvoj, tvoj trest. Musíš ešte počas epizódy banány. Celý? Dva. Dva banány? Čo si blázon? Mm -hmm. Ja? Ty si opica. Takže. <laughs> Takže tak sa ma, ak náhodoby niekoho zaujímalo, prečo sme nezačali hneď si dávať panaky, tak tak toto je. Dobré zdravie, prvorade. So. Inak ešte. Môžem? Samozrejme, že musíš, lebo uh, na Blaha, si. Blaha a Kmelar boli opustení z Akadémie policajného zboru. Vyhodili ich, neboli opustení. No tak ale opustili potom. Vieš si predstav tú, tú scénu, ako si berete fotky, vieš, z kancelária odchádza. Ne. ešte som mal veľké plány a odíde. Čo sa ti stalo? Bol som opustený. Tak? A teraz už nie si. Teraz som sa vyhodil. To je, hej, to je tak. Hej. No hej, však, ale oni to halúzne veci tam nejaké učili. Blaha bol, že externý pedagóg. Ani ho nenapísali, čo učil. Pri tom prvom napísali, Pedagogiu. čo učil. A prínom pri nom pri Blahovi pôsobil ako externý pedagóg. Čo môže byť, že... Ako chmelária, iba sem tam vidím, že má nejaké zaujímavé názory. Myslím, že kandidoval na politickú stranu aj mal, nie dokonca. Aj má? rezeň do každej strany, alebo do každej rodiny. Má Chmieler politickú stranu? Myslím, že ale nie, on mal tie mŕtve duše. Akože, Lebo ty keď robíš politickú stranu, myslím, no. že 10 tisíc podpisov potrebuješ. No a myslím, že on mal vtedy problém, že veľa ľudí, čo boli, nemali, boli tam podpisy na to, takže neexistovali. Ja no tak sa ešte ja narodilo hrozne veľa detí a potom sa zistilo, že vlastne nie. Ne? Hm. Že sa nenarodili až tak. A ty si sa narodil? Ja v Bystrici. Mm, okay. A možno tiež ma napísali ešte v Nidzi. no, ok. Okay. No, Dobre, no takže... Ja toto nepo... Ty si dneska akože... Ty normálne mi pôsobíš ťažkosti, ale dneska už to začína byť, že... Prepašte. Ja vy... ja... uh... Je to nahrávané, len no, si to vždy, vždy, si to uvedom, že nie, je to nahrávané. Ale nedá sa to nahrávané. niekedy ovládať, ak bublinky vypijem za deň asi že 7 litrov bubliniek a ja to neviem ovládať, kapeš. Ja keby som kyselku jedol. No. <laughs> Franky, no Toto žen, nemôže bude... byť prvá polhodina vonku pre ľudí Toto nemôže, my musíme jednu vystrihnúť z, tohto, z tejto epizódy musíme jednu vystrihnúť Čo však, toto je dobré Nadhera. Ďalej, Vieš, no, sú, ďalej. Super hodím vec. po tebe bananty opica. Počúvaj, Pelegrini ho no, Pelegrini ho ja. chytili Ako mal, bol nejak, v nejakom uh, obchode S oblekmi Wow, to A... je absolútne nečakané na... no... Muža, ktorý má telo Hej, no ale až na to, že je zákaz teraz, nie? Preca robí takéto veci. A, ah, okay. a ja ho hovorkyňa povedala, že bol na pracovnom stretnutí, lebo potreboval nový oblek, lebo schudol. Kámo, <laughs> to je obrovské. To je... A ja neviem, je to akože... Ideme sa znova navážať, ak do búchovej. Ja už nie. neviem, mňa už to tak prestáva, ako nevam. keby baviť. Normálne som zistil, že mňa už to. Toto... A podľa mňa je toto vyhovorka len. Hej, mňa už začínam, začínam rútovať pre tých ľudí do ktorých sa ľudia navážajú a viem že je to zle plne, ja plne chápem na koho je právo aj Cibulková vždy všetko toto chápem ale už som obvinený z neustáleho ukazovania aha a ja viem že je to mega správne ale toto je len možno môj maličký hlupý mozoček to neberie I don't know ale už som, že proste dajte na chvíľu, už. Chcel by som zažiť deň, kedy niekto niekoho neobviní z nejaké takéto, že pičo, no, není to pičovina, ale proste, no. Ja som teraz dostával na piču na internete tento týždeň. No, škoda, že som nevidel, kde, aby som sa nepridal. No, Pamätáš si, ako som robil roasty na Radio FM. Radiohead Awards kategórie, mal som ich zroastovať kategórie. To sú tí, čo si dávajú medzi sebou ceny, nie? Chálenie. Nie, je to normálne ľudia hlasujú. No, no a mal som rostovať kategórie, každý rok som to robil, teda dva roky po sebe som to robil, minulý rok takisto, narodili sa videá a oni teraz začali robiť memečka, kde sú tie moje rosty nejaké. Len zjavne asi nepovedali tým ľuďom, že čo je to roast, tak úplne vybuchujú ľudia, že čo za kokota, že čo si to dovolujem, že aký som namyslený a tieto veci, vieš, no, že, čiže ľudia moc nezobrali, čo je to roast, tam dokonca aj nejakí umelci sa zapájali, a oný karikaturista Šutý tam mal problém, že to nie je gramaticky správne, čiže celkom dobrý výkon na 70-ročného človeka. <tým> <tým> Potom B-komplex pod každým, on im tam niečo písal, písala. A <tým> proste, že ja som to poznal, že what? Akože malo to klasicky, ľudia si musia zapičovať, len tá sa ukázalo, že tie vole, aj to je... Aj na tejto strane, ktorá je akože lepšia, ktorá sa tvári, že sú lepší ľudia ako ostatní, sú nad vecou. Ako nahle do ich niečo urobíš, čo sú joky, nemá to tendenciu uražať. Ano. Úplne sú piči. A čo No. Čiže do mňa pičo? Jeden yeah, <laughs> Čo je? Už som? Ja. Yeah. <laughs> tak to stopni, Frank.